Milačku, mamka ti naložiť praženičku. Tak, naj sa ľúbiť? Naj sa ľúbiť. Ďakujem. Aj miláčik Ženia chce. Jajaj, miláčik Ženia dostane. Tá pravda. Naj sa ľúbiť? Oj, tak. Mamko. Naj sa ľúbiť. Mi chýbala teda tvoja kuchyňa. Hej. Ale daj, ak jes tam pochodnú, musím si ťa vokrmiť. Tak, vychvátiť. Ty, tak. A kde máš ženu? Spí. Ale však už je po 10. No však, ona hovorí, že musí spať minimálne 9 hodín, že by bola krásna. Ale to však je dosť krásna. Bez poňuňa aj prednách to nevychladne. No. Ale snad nie je chora, že takto ho vylihujú v posteli, ha? Ale prosím ťa. Aj ty, v jej výku, ako dosť často bola v posteli. Aj, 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 aj. A ne sama. Aj. Ale popravde povisti, Milka ju rozmaznala, tak jak ty, tých dvoch našich. Aspoň, že ja tu mám autoritu. No, to isto. Jaj, dobré ránko, Lidoško. Sidaj, sidaj, sidaj. No, ponúkni sa. Tu máš aha praženičku, volské oka, syriky, salámku a ku tomu čerstvý chlibik. Naj sa ľúbiť. Nemáme nejakú paradajku, papriku, to by mi úplne stačilo. Ale však nebudeš mať energiu na celý deň? Raňajky sú dôležité. Nehúra sa, Polinka, dám si len čiernu kávu. Keby som mala toto zjesť každé ráno na raňajky, tak vyzerám ako vorvaň. Takže ja vyzerám ako vorvaň?